Na rade sú správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Prezident Alexander Vučić sa dnes stretol s riaditeľom Svetovej zdravotníckej organizácie pre Európu Hansom Klugom, ktorého požiadal o pomoc pri vytvorení systému na získanie čistejšieho vzduchu. Okrem toho dotkli sa aj témy aktuálneho koronavírusu a obaja sa shodli, že šírenie paniky a falošných správ je oveľa nebezpečnejšie ako samotný vírus. Hans Klug povedal, že v tomto mesiaci tým pre mimoriadne situácie Svetovej zdravotníckej organizácie veľmi tesne spolupracoval s národnými expertmi na zhodnotení pripravenosti medzinárodných letísk a zdravotníckych ustanovizní vysporiadať sa s vírusom. Spätné informácie sú dobré, uspokojivé. Stredným školám v Srbsku je kvôli situácii s koronavírusom v Taliansku nariadené zrušiť všetky študijné zájazdy a výlety do Talianska. Občanom sa odporúča, aby necestovali do ohrozených oblastí na severe Talianska, do regiónov Veneto a Lombardsko. V Chorvátsku dnes potvrdili prvý prípad tohto vírusu u mladšieho človeka, ktorý pobudol v talianskom Miláne. Z ministerstva zahraničia Japonska dnes informovali, že dvaja z 11 štátnych občanov Srbska, ktorí sú členmi posádky na výletnej lodi Diamond Princess, sú pozitívni na koronavírus. Ide o 29-ročného SO a 30-ročného MT. Naše ministerstvo sa snaží zistiť, kedy budú vylodení a v ktorej nemocnici sa budú liečiť. Zverejnil to šéf srbskej diplomacie Ivica Dačić. Od apríla tohto roka, keď bude vypísaná výzva, občania zo Starej Pazovy budú môcť bezplatne elektronickou cestou zapísať svoje deti do materských škôl Poletarac a Radosť. Služba e-Vrtič ponúka elektronickú prihlášku detí, preto rodičia nebudú viac musieť obchádzať viaceré úrady, ale všetko vybavia na jednom mieste cez internet vďaka portálu e-Uprava. Tohto roku bude táto služba umožnená v 140 mestách a obciach, medzi nimi aj v Starej Pazove. Elektronické podanie žiadosti znamená vyplniť jeden jednoduchý formulár a to je všetko, pretože ďalšie potrebné dokumenty, ako sú výpis z matriky, potvrdenie o bydlisku a potvrdenie o zamestnaní, sa získavajú automaticky. V súčasnosti prebieha implementácia tejto služby vo všetkých zúčastnených mestách v Srbsku. Okolo 70 000 detí v predškolskom veku a žiakov 1. a 2. ročníka základných škôl v Srbsku absolvovali dnes testy týkajúce sa bezpečnosti cestnej premávky. Tieto testy sú časťou projektu, ktorý realizuje Agentúra pre bezpečnosť v doprave v Srbsku v spolupráci s 50 lokálnymi samosprávami. Základným cieľom je rozvoj a zlepšenie vzdelávania detí v dopravnej výchove. Dnes prebiehalo školské kolo súťaže aj v základnej škole Rastko Nemanič Svätý Sáva v Novej Pazove a prítomní tu boli predstavitelia Agentúry pre bezpečnosť v doprave v Srbsku, Lokálnej rady pre bezpečnosť v doprave, predstavitelia polície aj lokálnej samosprávy. V staropazovskej obci sa do súťaže zapojilo okolo 2000 detí a obecné kolo pažlivkovej súťaže sa bude konať v marci. Včera popoludní sa v priestoroch spolku Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove stretla na priatkách početná skupina žien zo Združenia pazovských žien a pozvali si medzi seba aj kamarátky zo Združení z Janošíka a Radáča, Lalite a Selenče. V rámci úvodného programu sa prihovorili vedúce hostiteľky. Pani farárka Svetlana Vojničová-Feldiová pripravila krátku prednášku na tému Popolcová streda. Niektoré ženy prečítali príbehy z dávnych čias, ako to bolo kedysi na zabíjačke a pri ručných prácach, a zaspievali aj staropazovčanky zo speváckeho zboru. Chceme priatky zachovať od zabudnutia. Fakticky urobili sme to nielen, že by to boli samé priatky, ale aby to bolo také združenie a druženie so ženami, aby sme sa zoznámili s mnohými prácami, ktoré oni robia, ako oni zachovávajú svoju tradíciu v svojich dedinách, lebo tu máme mnohé členky, konkrétne teraz z Banátu. Po úvodnom programe nasledovala voľná zábava s občerstvením. Ženy sa venovali ručným prácam, jedna od druhej sa priúčali, vyrozprávali sa a nadviazali nové kontakty. Naše združenie tak existuje už jedných 10 rokov. Stretávame sa pondelkom, kde vyšívame, hačkujeme, bavíme sa u stvari višňami, varíme džemy, sladkvo, višňový liker. Máme tak 20 členiek, takých aktívnych. Schádzame sa každý štvrtok, robíme ručné práce, taktiež
na tih naših stretnutijah se pozgovarame, vimenjime si možno nejaké recepty, nejaké skúsenosti a pobavíme sa. Jedným z cieľov takýchto podujatí je okrem zveľaďovania sociálneho a kultúrneho života tiež vzájomnou výmenou skúseností prispieť k zachovávaniu našich tradícií a obyčajov. Organizátorom tohto stretnutia bolo Združenie pazovských žien a miestny odbor Matice Slovenskej v Starej Pazove. V znamení zvyku priadok bola aj tohtoročná Zuzanská zábava Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka, lebo v minulosti dlhé zimné večery boli predovšetkým venované ručným prácam, ktorým sa najradšej venovali na priadkach. Bola to aj príležitosť, aby sa ľudia stretli, porozprávali, žartovali a trochu si aj zaspievali a zatancovali. Tak to bolo aj v nedeľu večer, keď sa na javisku vystriedali všetky generácie, teda spievali a tancovali tak tí najmladší, ako aj dospelí afirmovaní speváci, zatancovali detské súbory a tiež folklórny súbor Klasy. Cez choreografie, ako sú Chvála Bohu Dobremie, Keď si ma videla veľmi opilýho a Uhaľamov na priadkach, boli predstavené prípravy na priadky, ako aj komické situácie na nich. Členky Združenia žien v rozhovore s moderátorkou programu zaspomínali na zábavu počas zimných mesiacov. Medzi hostmi boli predstavitelia Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny, predsedníčka Libuška Lakatošová, podpredsedníčka Tatiana Vujačičová, predsedníčka výboru pre informovanie Anna Horvátová, predseda výkonného výboru Rady miestneho spoločenstva Stará Pazova Dragoslav Bondi a ďalší. Staropazovské združenie Objatie srdcom Nikola Vulinovič v spolupráci so Strediskom kultúry Stará Pazova organizujú humanitárny večer, ktorý sa bude konať v nedeľu 1. marca v divadelnej sále v Starej Pazove a začiatok je o 20. hodine. Vstupenka stojí 500 dinárov a celý zisk z predaja lístkov bude venovaný na pomoc deťom, ktoré sa liečia z rakoviny. V rámci programu sa publiku predstaví známy herec a režisér Dragan Marinkovič Maca, členovia kabaretu Tri Soma a známy imitátor a účastník show programu Ja imam talent Velimír Tošiť. Basketbalistom Dunaja zo Starých Bánoviec sa nepodarilo uspieť, aby získali za sebou tretie víťazstvo. Včera večer prehrali vo Vršci v rámci 23. kola basketbalovej ligy Srbska. Aj keď mali šancu, aby si zabezpečili miesto v KLS, súperi z Vršca hrali o poznanie lepšie a tvrdo si vybojovali víťazstvo. Výsledok je nakoniec 95-75. Basketbalisti Dunaja ďalší zápas odohrajú na domácom teréne proti družstvu Kolubara z Lazarevca. Volejbalisti jednoty zajtra o 18. hodine odohrajú zápas druhého kola miniligy. Po prehre v Belehrade, kde hrali proti Červenej hviezde, budú mať možnosť vylepšiť si svoje postavenie. Zápas sa odohrá na domácom teréne proti Novému Pazaru. Karate klub Mladosť z Novej Pazovy nastúpil na majstrovstvá Sriemu, a to v 15 disciplínach. V 4 skupinách boli karatisti všetkých vekových skupín a osvojili si spolu 14 zlatých, 4 strieborné a 1 bronzovú medailu. Majstrovstvá Vojvodiny sa budú konať 1. marca v Starej Pazove. Čo sa týka počasia, na stredu tu máme všetky obrázky, aj slnko, ktoré bude svietiť do poludnia. Ďalej počas dňa bude zamračené a na podvečer meteorológovia ohlasujú dážď, ktorý by mal trvať po celú noc. Denné teploty od 6 po maximálnych 17 stupňov a vietor bude silnejší s premenlivým smerom. A čo hovorí kalendár mien? Dnes gratulujeme všetkým Viktorom a zajtra bude meninovým oslávencom Alexander alebo Saša. Všetko najlepšie. Príjemný zvyšok dňa.